odštartujeme novú rubriku pod záštitou vydavateľstva DJ Camp. Rubrika sa volá DJ Camp Selection. Ideme vo veľkom podporovať slovenskú hudbu, slovenských producentov a toto je prvýkrát v éteri Dance Extravaganza DJ Camp Selection a Mr. DJ Asbest. Pekný večer všetkým poslucháčom relácie Dance Extravaganza. Moje meno je DJ Asbest a predstavujem vám prvý track rubriky DJ Camp Selection. Pod alteregom Vala vydáva svoju hudbu DJ a producent Matt Pete a jeho najnovší počin nesie názov Never. Práve touto skladbou sme odštartovali fungovanie labelu DJ Camp, ktorý pomáha hlavne slovenským producentom elektronickej tanečnej hudby. Prajem vám príjemné počúvanie. Dance Extravaganza a DJ Camp Selection. We'll be right back.
Dance Extravaganza a DJ Camp Selection. Počúvate rádio Európa 2, počúvate program Dance Extravaganza. Táto časť našej showky sa volá DJ Camp Selection, určená pre mladých slovenských producentov a aktuálne počúvate produkciu Slováka z východného Slovenska, Mr. Matt Pitt. Tak dámy a páni, toto je slovenská produkcia na Európe 2 z Dance Extravaganzy.
Extravaganza a DJ Camp Selection. Mas que tesão, ela para geral, enlouquece qualquer um. Libera a passarela que ela é número um. De saia bem curtinha, blusa decotadinha, sandália da Melis, ela é uma gracinha. Seu corpo bronzeado para minha quebrada, eu te pego novinha, te levo pra minha casa. Extravaganza a DJ Camp Selection. You don't pay.
veľmi pekne tanečnému vydavateľstvu DJ Camp, ktoré pripravilo túto rubriku. O 2 týždne sme tu znovu s ňou a teraz pokračujeme ďalej. Trošku iný zvuk, pripravte sa.